Čaute, čaute, ja vás zdravím a hlásim sa znova, že dneska, máme 3 dni do kurzu Pedigová košikárka za 14 dní. A ja sa veľmi teším, lebo za chvíľočku, teraz tu vám poviem také všeobecné informácie, kto sa chce prihlásiť, tak tuto nado mnou hore máš link, môžeš sa prihlásiť a idem do skupiny dať kompletné, tuto teda všeobecné informácie a tam už potom presné informácie podľa zoznamu a podľa toho, čo budeme pliesť. Takže ak si, dá sa povedať, košikárka, ktorá, alebo teda budúca košikárka, ktorá ešte neskúšala pliesť košiky z Pedigu, ale je to tvoj sen, alebo sa chceš naučiť pliesť košiky z Pedigu, alebo rozmýšľaš nad tým, že nemám čas, neviem ako začať, neviem čo mám robiť, alebo mám strach, že to nebude pekné ten košik, tak v podstate toto je pre teba ten najlepší kurz, pretože ja pletiem od 2007, to vychádza na 14 rokov čoskoro a teba to naučím za 14 dní. Takže kto nad tým rozmýšľa, chceš sa to naučiť, nevieš ako začať, nevieš kde kúpiť pedík, nevieš ako pokračovať, nevieš tvarovať košík, alebo nevieš tie základy, nevieš si rady s uzávierkami, s ukončovaním košíkov, tak toto je pre teba naozaj jedinečný kurz. Dievčatá, ktoré chodia na moje živé online kurzy, tak v podstate vedia, že je to vždy jedna téma a je to vždy od 100 eur po 170 eur. Že je to vždy oveľa vyššia cena za takýto kurz, ako ponúkam tento, ktorý je zase dlhší a máte tam veľa tém a poviem vám tam, poprezrádzam vám tam také veci, o ktorých iné košikárky buď ani len nesnívali, alebo proste ani im to nenapadne. Dá sa povedať, že tie kurzy robím tak, že sa nebudeš potrebovať možno ani pýtať. Alebo ozaj len nejaké minimum veci, pretože naozaj v tých kurzoch odovzdávam k tej jednej téme aj 3 možnosti, čo potrebuješ vedieť ku danému pleteniu košikov z Pedigu. Katarína Amita Holubová, alias Rybiška, naučím ťa pliesť košiky z Pedigu v pohodlí tvojho domova. Prihlás sa k nám do skupiny Pediga kurzy s Rybiškou, ak máš rada pletenie košikov z Pedigu, alebo sa to chceš naučiť. A náš e-shop je www.rybiska.sk, obidve i máš mäkké 2s. A keď už dáš aj do vyhľadávačov Rybiška, tak ma vyhľadá. Takže Pedig, sáračky, aj toto tam potom ti vysvetlím. A ešte kopu dienok, ktoré si v tomto kurze spolu opletieme. No. Aj toto si budeme opletať. Dobre. Tak ja idem teraz už do našej skupiny. Pedigová košikárka za 14 dní. A majte sa tu krásne. Čaute a do pletenia.